Pekný večer vám prajeme, pohodlne sa usadte, Metro dnes sa práve začína. Reportáž kolegu Patrika Murcinu vás prenesie v čase naspäť do stredoveku, kedy sa na našom území pohybovali rytieri. Ako každý útorok aj dnes si zhrnieme štatistiku a novinky mestskej polície. Predtým máme pripravené správy z hlavného mesta. Na začiatku volebného obdobia prijalo zastupiteľstvo Bratislavského samosprávneho kraja programové vyhlásenie so 113 úlohami vrátane veľkých investičných projektov. Župan Juraj Droba informoval, že v oblastiach školstva, dopravy, zdravotníctva, sociálnej oblasti, kultúry a životného prostredia ich je väčšina splnených alebo čiastočne splnených. V jesenných komunálnych voľbách ponúkne svojich kandidátov nový politický subjekt Som Slovensko. SOM, teda Strana obcí a miest, ktorá bude mať celoslovenskú pôsobnosť, už začala so zbieraním podpisov potrebných na registráciu. V prípravnom výbore sú aj starostovia Záhorskej Bystrice, Dúbravky, Devínskej Novej Vsi, Lamača, Vajnvor a Podunajských Biskupíc. Súčasná starostka mestskej časti Bratislava Karlova Ves Dana Čahojová sa bude opätovne ako nezávislá kandidátka uchádzať o tento post v jesenných komunálnych voľbách. Čahojová stojí na čele Karloveskej samosprávy už druhé volebné obdobie. Prvýkrát bola zvolená v roku 2014. Medzi jej priority patrí zariadenie pre seniorov na Borskej ulici, dobudovanie parkovísk, chodníkov a športovísk a tiež veľká rekonštrukcia základnej školy Alexandra Dubčeka. Bratislava aj celé Slovensko má novú najvyššiu budovu. Po dokončení 38. podlažia prekonala rozostavaná väža Eurovea Tower výšku 125 metrov, čím sa stala vyššou ako doterajší líder Nivy Tower. Do dosiahnutia plnej výšky stále ešte ostáva vyše 40 metrov, čo z dominanty rozšírenej Eurovei spraví prvý slovenský mrakodrap. Práce na električkovej trati v Bratislavskej Petržalke sú utlmené už niekoľko týždňov. Mesto ešte nepodpísalo so zhotoviteľom dodatok k zmluve, ktorý by reflektoval na rozsiahle zdražovanie cien energií a stavebných materiálov. Výstavbu trate za 74,58 milióna eur bez DPH v úseku Bosákova-Janíkov dvor spustili koncom novembra. Nové pravidlá musia správne nastaviť zvýšenie cien a pripraviť dodatok tak, aby bol v súlade s novými pravidlami Úradu pre verejné obstarávanie, ale aj s pravidlami Európskej únie pre čerpanie eurofondov. V častiach Bratislavy v blízkosti lesa naďalej pretrváva problém s diviakmi. Predovšetkým v ranných hodinách hrozí nebezpečenstvo priamého stretnutia. V tomto čase sú mláďatá už trocha odrastené, ale starostlivé matky vedia byť poriadne nepríjemné a nebezpečné. Žiadaný odlov na nepoľovných plochách nie je vôbec jednoduchý. Mestské časti apelujú na obyvateľov, aby nevyhadzovali potraviny a psi mali na vôdzke. Starosta Petržalky Jan Hrčka informoval, že zákonní zástupcovia detí, ktoré sa hlásili na niektorú verejnú materskú školu, ktorá už mala naplnenú kapacitu, sa môžu do konca júna obrátiť na oddelenie školstva, kde im poradia a poinformujú ich o voľných kapacitách. Miest pre petržalské deti na území mestskej časti je po viac než 10 ročí dostatok. V sobotu sa v sade Janka Kráľa zišli nadšenci, ktorých fascinuje obdobie stredoveku, kedy sa na našom území rozprestierali hrady, zámky a bojovali medzi sebou rytieri a zbrojnoši. Toto podujatie prilákalo mnoho divákov a návštevníkov a my sme s našou kamerou tiež nemohli chýbať. Jedného dňa si skupina nadšencov a priateľov z občianskeho združenia Gaston povedala, že opäť zorganizuje podujatie, v ktorom ľuďom ukáže, ako sa žilo a bojovalo pred mnohými stovkami rokov. V sade Janka Kráľa to teda v sobotu 18. júna ožilo a medzi mohutnými stromami ste tak mohli pocítiť duch stredoveku. Na tomto podujatí ste mohli vidieť jednak historické tábory, ktoré je vidno aj za mnou a okolo nás. Potom mali sme tu ľahkodenecký turnaj, mali sme ťažkodenecký turnaj, pred chvíľkou sa skončil turnaj 5-5. Sú to reálne strety, takto nejak pravdepodobne by aj bojovali, keby si dávali nejaké priateľské súboje, jednotliví bojujúci. Mali sme tu historickú modnú prehliadku, čaká nás železná bitka, tá bude teraz za chvíľku a potom lukostrelecký turnaj, šermiarske vystúpenie ešte jedno a taký
turnaj všeobecnej znalosti a skúsenosti. Program bol ozaj nabitý a jeho hlavným bodom bola rekonštrukcia stredovekej poľnej bitky, ktorej sa zúčastnili všetci bojaschopní bojovníci z viac ako 10 skupín. No a teraz už do boja! Všetky tie jednotlivé skupiny alebo teda združenia, ktoré sa podielajú na tej bitke, by sa pravdepodobne vedeli stretnúť práve tu na tomto území a vedeli by sa stretnúť v takéto bitke. V sade Janka Kráľa ste sa mohli ocitnúť v rannom stredoveku, ale aj v období končiaceho 14. storočia. A tak sme boli zvedaví, či by ste si vôbec dokázali predstaviť život v týchto časoch. Už asi teraz. Asi nie, čo si budeme klamať. 35 rokov, že priemerná doba života 35 rokov, či koľko to bolo, takže asi. Človek bol v strede života, keď mal tak 15 až 18, no tak to už asi v dnešnej dobe nie. Lebo neviem, čo by to prakticky zahrňalo takto s malými deťmi, všetky tie úkony, určite tie mamičky to mali veľmi náročné tiež, takže asi si to neviem prakticky predstaviť. Dokázali by ste si predstaviť život v stredoveku? Asi ťažko, už ťažko. A čo vás napríklad na takom životnom stredovekom štýle odrádza? Hygiena. Neviem si to predstaviť. Aj keď viem, že mali na hradoch záchody páni, že dole hradbami, ale celková hygiena. Neboli moderné technológie, takže som stratená bez mobilu alebo bez internetu. By ste si dokázali predstaviť život v stredoveku? Ťažko povedať, ale áno, prečo nie? Keby som sa tam narodil, tak asi by som si ho vedel predstaviť. V sade Janka Kráľa si počas stredovekej soboty neprišli na svoje iba dospelí, ale i deti. Tie si mohli napríklad vystreliť z luku, nechať si pomalovať tvár, alebo uprosiť rodičov, aby im kúpili nejaký pekný drevený meč. Počul si nejak už viac o tom období stredoveku? Pozeral som dosť dokumentárnych filmov, ale videl som to. A čo je podľa teba také najzaujímavejšie na tom období stredoveku? Že sa tam robia vojny. A ty by si si vedel predstaviť žiť v tomto období stredoveku? Nevedel. Mal by si sa? Mhm. Na tejto akcii čo presne sa ti najviac páči? To predstavenie, kde sa bili. Keď sa šermovali? Mhm. Na rekonštrukcii stredovekého života sa v stanovej dedinke predstavilo mnoho skupín. Tie predviedli staré remeslá, bližšie ukázali chladné zbrane, alebo vám prezradili, z čoho bol v dávnej dobe vyrobený tradičný luk. Luky v takomto stredoeurópskom území, by som povedal, tak sa z tisového dreva, ale potom aj rôzne iné, však máte aj agátu, aj proste z nejakého tvrdého dreva, alebo jaseň. Ale hlavne z tisu. Najznámejšie sú longbowy, čiže anglické luky, ktoré boli vlastne dlhé tak 2 metre. A vlastne na títo lukostrelci anglicky sa špeciálne na to vycvičovali, boli na to špeciálne vycvičení, takže Angličania mali najobávanejšie vojsko lukostrelecké. Takže bitka pri Kreščaku tomu dokazovala, kde skončilo výkvet rytierstva. A stačili na to lukostrelci. No a aké to ozaj v tej dobe mali lukostrelci ťažké, som si vyskúšal na vlastnej koži. Výborne. Dobre. Tak zásahy, možno, že by som zásahy sa sú 100%. Možno by som sa ako stredoveký lukostrelec uživil. Rinčanie mečov akýchkoľvek tvarov a druhov bolo v sade počuť už zďaleka. A preto nás zvedavosť zaviedla aj do stanu rádu svätého Galahada, kde sme sa okrem iného dozvedeli aj to, z akého materiálu sa vtedy vyrábali meče. Bola to v podstate od doby bronzovej oceľ. Ako náhle sa vynašla oceľ, tak nič iné na to nepotrebovali. Pravda, kvalita tej ocele potom sa zlepšovala s tým, ako išiel čas väčšinou. A ako môžete vidieť v podstate aj na tomto meči, tak je to všetko jednotný materiál, okrem ručky, ktorá je drevo, ktoré je potom obalené kožou. Čiže priečka aj hruška sú z rovnakého materiálu ako čepel, takže to z ocele. A tá koža sa z akého zvieraťa používala? Väčšinou z toho, ktoré bolo v okolí a ktoré bolo najlacnejšie. Pre nás to väčšinou býva nejaký domáci dobytok, či už sú to ovce, či už sú to kravy. Ešte na záver sa chce spýtať, akú približnú váhu má takýto meč? Samozrejme to závisí od toho, že aký je konkrétny, ale váha sa pohybuje niekde medzi 1 a 1,5 kg. Ja vás teraz
poprosím, že by sme urobili takú malú výmenu. Ja si to predsa len skúsim troška obťažkať. Kameramana upozorňujem, aby radšej zvýšil. Myslím, že ja urobím krok dozadu takto. No, tak akože vyvážené, to je celkom fajn. Ostrosť by sedela, váha tiež. No, našťastie sme to prežili, veď je to pekný, pokračujeme ďalej. A to doslova, zmerali sme si sily v šerme. Duch stredoveku, nádherné počasie a rinčanie zbraní, to všetko ste mohli zažiť v 3. júnovú sobotu tu v sade Janka Kráľa. Už teraz sa tešíme na ďalšie podobné podujatia. Zo stredoveku, z brehu Dunaja, Patrik Murcina, Televízia Bratislava. Mestská polícia Bratislava v uplynulom týždni riešila 2178 prípadov. Napríklad zachraňovali topiaceho sa psa a zabezpečovali verejný poriadok pri proteste učiteľov. Spolu s vedúcim oddelenia komunikácie Petrom Borkom sa na tieto prípady pozrieme detailnejšie. Dobrý deň, prajem, vítajte u nás v štúdiu. Ďakujem za zavolanie, pekný deň prajem. Tak čo nám môžete povedať o minulom týždni v mestskej polícii? Najpočetnejšie zastúpenými prístupkami sú tradične tie, ktoré sa týkajú bezpečnosti a plynulosti cestnej premávky. Mestské policajtky a policajti riešili 1026 prípadov z tejto oblasti. Tie zahŕňajú napríklad parkovanie na vyhradených miestach, parkovanie na tráve, blokovanie výjazdu z garáží alebo parkovacích miest a podobne. Ide zároveň o skupinu priestupkov, ktorých riešenie si žiadajú najviac obyvateľky a obyvatelia hlavného mesta, keďže väčšina hlásení, či už na linku 159 alebo prostredníctvom webu či mobilných aplikácií, sa týka práve tejto problematiky parkovania. No aj keď ide o jednu z najdôležitejších služieb verejnosti, našich divákov určite budú zaujímať aj také menej tradičné prípady, s ktorými ste sa v Bratislave stretli. Počas uplynulého týždňa sme mali v meste viaceré protesty, zhromaždenia aj kultúrne podujatia, kde sme dozerali na verejný poriadok, usmerňovali dopravu, alebo sme sa inak podielali na zabezpečení verejnej bezpečnosti. Netradičným bol však prípad, kedy sme kontrolovali pivničné priestory domu na Banšalovej ulici, ktoré obývali cudzie osoby. V dome sú pritom byty, ktoré spadajú pod mestskú časť Ružinov a zároveň týmto bytom patria aj spomínané pivnice, ktoré obyvatelia z tohto dôvodu nemohli využívať. Útvar zásahovej jednotky a kynológie navštívil priestory bytového domu v útorkových skorých raných hodinách. Počas tejto návštevy skontroloval, či sa v nich nenachádzajú práve tieto osoby, ktoré by ich mali obývať a ktoré vlastne v nich nemajú ani čo hľadať. Preverili celú situáciu a skontrolovali pivničné priestory. Počas návštevy tejto pivnice a týchto pozemných priestorov tieto osoby nájdené neboli, avšak teraz vybavenie bolo jasné, že tam nejaké prebývali. V súčasnosti sa budú tieto priestory vypratávať a čistiť za účasti teda našich policajtov a policajtiek. Následne si ich mesto alebo respektíve mestská časť zabezpečí a dá späť do užívania obyvateľom bytovky. Poďme ďalej. Na Facebooku mestskej polície som čítal, že ste zachraňovali aj topiaceho sa psa. Je to pravda? Áno, počas víkendu zachraňovali mestskí policajti, konkrétne z okresného veliteľstva Dubravke, a psa, ktorý spadol do takých podzemných priestorov v chátrajúcej budove, ktoré boli naplnené pravdepodobne dážďovou alebo podzemnou vodou. Dubravskí policajti reagovali na oznám z Vysokohorskej ulice v Lamači, kde teda tohto psíka našli. Operačné stredisko im privolal na pomoc dobrovoľných hasičov, vďaka ktorým sa samozrejme podarilo psa vytiahnuť, keďže mestskí policajti nemali pri sebe potrebné rebríky alebo nástroje na to, aby sa dostali vlastne do týchto priestorov. A následne sa podarilo tohto psa odovzdať do rúk majiteľovi, ktorý si ho už prevzal. A rád by som pri tejto príležitosti vyzval možno verejnosť, že nech nie sú ľahostajní ani k osudu zvierat alebo domácich miláčikov, a keď počujú nejakého psa trpieť alebo štekať, nech privolajú hliadku mestskej polície prostredníctvom linky 159. Mestskí policajti, aj keď ako v tomto prípade napríklad nemali technické prostriedky na záchranu, dokážu sa spojiť s ostatnými záchrannými zložkami a zvieraťu pomôcť. Zároveň zaujímavosťou možno je, že jeden z policajtov je úplne im nováčikom služby a bola to jedna z jeho prvých ostrých služieb. Tak by som možno našim a teda vašim divákom pripomenul, že v súčasnosti máme otvorený nábor počas mesiaca jún pre nových mestských policajtov a policajtky. Ak niekto uvažuje, že by chcel pracovať
hoc v ťažkej, ale zaujímavej, netradičnej a stabilnej práci môže sa prihlásiť. Kde by sa mohli potenciálni záujemcovia dozvedieť viac informácií? Všetky informácie máme zhrnuté na web stránke buďpolicajt.sk. Tam sú jednak informácie o podmienkach pre prijatie, o tom, čo treba spĺňať, platových podmienkach a rôznych benefitoch. Zároveň tu nájdú záujemcovia aj video, ktoré predstavuje kurz odborného vzdelávania a taktiež sú tu nakrútené videá, ktoré sme robili s bývalými absolventmi, ktorí sú už dneska v teréne a tí približujú ich skúsenosti práve z kurzu aj to, ako vlastne služba v mestskej polícii naplnila ich očakávania, s ktorými vstupovali do tohto kurzu. Každý nováčik musí absolvovať takýto kurz a koľko trvá a dostávajú plat už nováčikovia počas kurzu, alebo ako to je? Skúsme ešte toto približiť našim divákom. Kurz nemusia absolvovať napríklad bývalí mestskí policajti alebo ľudia, ktorí už pracovali napríklad v policajnom zbore a majú odborné vzdelanie. Tí, ak prídu pohovorom u nás na mestskej polícii, môžu nastúpiť v zásade kedykoľvek. Kurz organizujeme teda pre ľudí, ktorých práca v mestskej polícii zaujala a doteraz v tejto sfére ešte nepracovali a nemajú potrebné vzdelanie. Samotný kurz, alebo teda vzdelávanie, trvá približne 3 mesiace a je zakončený skúškou. Študentov učíme nielen možno potrebné zákony, ako je napríklad prístupkový alebo trestný zákon, ale aj praktické veci. Populárna je sebaobrana, spôsoby, ako zasahovať napríklad proti páchateľom v dopravných prostriedkoch, v MHD, v budovách a podobne. A taktiež ale aj strelby alebo taká psychológia. Najviac času trávia študenti v Dúbravke, v našom školiacom stredisku, ale teda za vzdelaním chodia aj napríklad na strelnicu, aj do dopravného podniku, po prípade na okresné veliteľstva, kde následne môžu začať pracovať. Áno, a už aj počas samotného kurzu študenti dostávajú plat aj spolu s nejakým príspevkom na stravovanie. Ten sa po splnení skúšky zvýši a študenti, alebo už teda noví mestskí policajti dostanú aj nejaké príplatky na stravovanie, na bývanie a podobne. Vráťme sa teraz ešte k prípadom z predošlého týždňa. Hovorili ste aj o protestoch, kultúrnych akciách a zhromaždeniach. V predchádzajúcich dňoch zažila v Bratislave jedno z najväčších zhromaždení v poslednom období. Išlo o protest zamestnancov škôl a školských zariadení. Podľa odhadov ich bolo v uliciach hlavného mesta približne 15 tisíc. Aj z pohľadu nezaujatého diváka bolo zaujímavé sledovať, koľko ľudí prišlo. Najmä keď pochod ich išiel ulicou Palisády, ktorú vlastne celú zaplnili. Mestskí policajti a policajtky dozerali na zhromaždenie pracovníkov škôl a sprevádzali ich pochod. Jednak ho uzatvárali na konci, ale aj ho viedli a vlastne navigovali ulicami z námestia SMP k Národnej rade Slovenskej republiky. A z dôvodu veľkého počtu účastníkov bola čiastočne obmedzená súkromná aj verejná doprava a obmedzenia sa dotkli najmä oblasti námestia SMP a Palisád a respektíve oblasti Národnej rady Slovenskej republiky. Na dopravu dohliadali členovia policajného zboru, ktorí zastavovali a odkláňali auta tak, aby sa medzi účastníkov nikto nedostal. Procesnému zhromaždeniu sa chceli pripojiť aj viaceré zoskupenia a organizované skupiny ľudí, ktorých organizátori odmietli. Vyzvali sme preto verejnosť, ešte pred samotným protestom, aby prianie organizátorov povoleného procesného zhromaždenia rešpektovali a nechali zamestnancov školstva pokojne vyjadriť svoje požiadavky. K porušeniu verejného poriadku nakoniec nedošlo, išlo teda o veľmi slušný spôsob vyjadrenia potrieb zamestnancov škole. Riešili sme len viaceré prípady, kedy niektorým účastníkom prišlo zle, či už z vysokého tepla, keďže protest sa odohrával po obede za veľmi teplého dňa, alebo z dehydratácie. Dvoch účastníkov sme ošetrili a priamo my, jednému sme museli zavolať záchrannú službu. Okrem protestu učiteľov sme mali v Bratislave aj pochod pri príležitosti Svetového dňa utečencov, ktorý začal na Primaciálnom námestí a pokračoval cez hlavné námestie, Ventúrsku, Šafarikovú až na Tyršovo nábrežie. Samozrejme za účasti mestskej polície. Na Tyršovo nábreží sa konal aj One Way Fest, a to od piatka až do nedele, kde sme väčšinu času usmerňovali dopravu. Rovnako sme dozerali na verejný poriadok aj počas slávnosti Božieho tela, ktorá sa konala na Primaciálnom námestí a ľudia sa následne presúvali pred kostol na Hurbanovo námestie. Tak to bolo naozaj celkom dosť veľa, či už kultúrnych akcií, alebo teda aj ten najväčší protest za posledné obdobie. Teraz sa ešte skúsme vrátiť do tej zvieracej ríše, pretože zachytili sme, že do Bratislavy sa opäť vrátili diviaky. Áno, diviaky sa aj naďalej objavujú v uliciach hlavného mesta, niekedy aj na miestach, kde by sme ich naozaj nečakali. A prednedávno sme mali prípad divieka, ktorý behal pri Slovenskom národnom divadle, alebo aj srnku v Auparku. Tento týždeň sme mali diviakov na Kramároch, kde
z ktorých sú relatívne častými návštevníkmi. Išlo o rodinu, kde bolo približne 30 členov, či už úplne maličkých, ale aj teda odrastených. A taktiež sme mali divieka, ktorý bežal od Národnej rady Slovenskej republiky smerom hore kopcom. A toto video napríklad zachytil jeden z ľudí, ktorý nám ho poslal prostredníctvom sociálnych sietí. A tu by som verejnosť rád poprosil, že najlepší spôsob, a to, čo je najdôležitejšie, je kontaktovať mestskú políciu prostredníctvom linky 159, lebo ide naozaj o najrýchlejšiu cestu, a ako sa s nami spojiť a ako my môžeme niekde zasiahnuť. Mestskí policajti sa v týchto prípadoch snažia zabezpečiť bezpečnosť najmä ľudí, ktorí by mohli ísť okolo, ale taktiež majetku. A následne privolávame či už veterinárnu a potravinárskú správu alebo polovníkov, ktorí ako jediní majú možnosť nejakým spôsobom sa vysporiadať s diviekmi v meste. No a poďme už na záver. Posledná správa je, že občania Bratislavy, hlavného mesta, videli aj trojkolesovú motorku s označením Mestská polícia Bratislava. Ide o nejakú novinku vo vašej motorizovanej jednotke? V zásade áno. Ide o motorku, ktorú sme dostali na testovanie v mestsko-policajnom prostredí. Využívať ju budú najmä kolegovia, ktorí už majú skúsenosti s motorkami, a to napríklad v prostredí mestských lesov alebo v lokalitách, ako sú dlhé diely v Karlovej Vsi, teda na miesta, kde je relatívne ťažké sa pohybovať autom a nebyť nejakou prekážkou ostatným. A vďaka tomu, že má motorka vpredu dve kolesa, tak sa s ňou robí jednoduchšie, keďže ich tlmiče sa dajú zablokovať a tým pádom motorka, ako náhle zastavíte, tak stojí pevne na zemi a je teda a neprevráti sa, je stabilnejšia. Vďaka tomu je s ňou možné jazdiť aj s vodičským oprávnením skupiny B a je teda dostupná aj policajtom a policajtkám, ktorí napríklad jazdia len na skútri a teda nie na veľkej motorke. Na testovanie ju máme na niekoľko mesiacov zadarmo a sledujeme napríklad to, ako ju vieme využívať, na akých miestach, v akých prípadoch, aká je spotreba a či má zmysel pre policajtky a policajtov v hlavnom meste. Tak ja pevne verím, že testovanie dopadne na jednotku s hviezdičkou a že teda možno v blízkej budúcnosti sa objaví vo vašej motorizovanej jednotke aj takýto prírastok, možno nie jedna takáto trojkolesová motorka, ale možno ich bude aj viac. Uvidíme, ako testovanie dopadne. A to už bola teda posledná téma. Ďakujem veľmi pekne za cenné informácie a za dnešný rozhovor. Ďakujem veľmi pekne, že som tu mohol byť. Milí televízni diváci, dnes nám informácie zo zápisníka Bratislavskej mestskej polície priniesol vedúci oddelenia komunikácie Peter Borko. Milí diváci, ďakujeme vám za pozornosť a prajeme pekný zvyšok dňa. Ak by ste chceli vidieť nejakú našu reláciu alebo reportáž, nájdete nás aj na webe www.tvbratislava.sk alebo na Facebooku Televízie Bratislava. A ak by ste mali kritický podnet alebo postreh, ktorým je potrebné sa zaoberať, neváhajte nás osloviť, radi vám pomôžeme. Môžete nám ich posielať na mailovú adresu redakcia@tvba.sk. Dovidenia.